Toto si robím každú nedeľu, chápeš? Takto zle. Namiesto toho, aby som odpočíval doma. Iba som sa rozpleštil o zem a hovorím, že fú, ty špindule, a teraz ste zajem. Ukrajinská katana, ty kokos. Koľko máme času? To? Tak akurát, tak, nie? Tak. Na mňa ešte dobrý. Ja chodím všade neskoro, ty kokos. Ináč to je podľa mňa nejaká choroba, lebo ja čím viac času mám, keď niekam mám ísť, tak tým vždycky dojdem neskoro, že ja kokos, že furt si to naťahujem niečím a na telefóne sa zakecám a robím milión ďalších vecí a nikdy to... Áno. Aj ty ešte máš. Kto? Ja? Čo mu povedal? Nero, my si urobili také nové súpec. Také zapomtané pičovie. Vy sú len Amazonky, ktoré dneska idú zabíjať. No dobre. Poďme, dáme dva zábery a ideme do pičovie. Tak, presne tak. Je to super, kamuško, ja toto jutsu milujem, dopiča, som sa na to namotal asi 5 rokov dozadu a fú. A tam je vlastne aký rozdiel, bo nechápem tomu jutsu, grappling? Vlastne grappling a jutsu to máš to isté, akurát, že grappling je bez kimona. Je tam akože pár pravidel takých inčích, napríklad, že v jutsu nemôžeš robiť slamy, to znamená, že nemôžeš chytnúť čava, se vzduchu ho hodí do zem. A v grapplingu napríklad môžeš, vieš, anebo... Alebo je tak, že ono je to rozdelené aj podľa opaskov, lebo však máš biely, modrý, fialový, hnedý, černý. A v každom tom stupni máš jak kdyby iné veci, čo môžeš robiť a naopak, čo nesmieš, vieš. Áno. Lebo napríklad, že nemôžu white belti, čo sú úplne začiatočníci, robiť nejaké páky na nohy nebo tak, lebo oni nemajú cit, vieš, a oni by sa zranili všetci, takže je to tak akože rozdelené, ale tak sú také súťaže, ktoré sú, že nevaza, vieš, tam máš také, že bez pravidel. A tam môžu aj white belti si trhať nohy, takže to je také, že... Či kokos. A ja paradoxne som bol vždycky zatiaľ iba na tej nevaze, lebo ja z MMA, vieš, mi to sedelo viac, jak kebyže mám zakázaný 20 vecí, čo nemôžem robiť. No však toto. Takže tak to môžem robiť tak inštinktívne. Tam by ťa to obmedzovalo. Áno, áno, áno. A akože zase, že keď to bereš tak... toho svetového nejakého meritka, tak tá neváza není až tak uznávaná, vieš, lebo to není také nejaké oficiálne a väčšinou sú nejaké menšie súťaže, ale tak, furt to treba brať tak, že ja som MMAkár a toto mám akože iba doplňok k tomu celému. Ale to som asi 4 nebo 5 a stačí. Ukrajinská katana, ty kokos. Dáme ju aj do MMA. Ja by som dal, kamo. Kreplikový zápas Vyžak vyhrala. Za 20 sekúnd, nie? To je potrebo, nie? Aha, následne, no. Vyjebala. Videl som. A nechcela sa ísť byť, čo do MMA, vieš? Prečo? Pojdeš do MMA? Áno. Dáme týždeň na prípravu, že? Dajte.
na tieto amatérske... Čo na mňa nemám? Hovorím, vieš teda, že nejde do MMA. Vieš to reálne? Ty si na plus týždňa zápas MMA, dobre? Máš 7 dní, OK? 40 dní? Máš 7 dní, čo? Abo 6. To je dobre. To je dobré, že aj s babami, lebo s babou je to predsa iná technika, ináč. A ideš pomaličku technicky, áno, vieš? Áno, áno, áno. A akože niekedy aj neháš, však no, jasné, nejsi chrapuň, ale... Ale sú akože nepríjemné. Niektoré tam fakt, že... Však tá jedna je aj black belt v tom nejakom judu alebo v čom. Koľko ste išli bomby, ak som kúkal. Oni medzi sebou, oni sa tam hádzali o zem. Extrémne, kámo, extrémne. A to, že minulé ja som išiel, prvýkrát som s ním aj išiel, vieš, a hovorí mi Romeo, to je vlastne ten jeden chalanisko tam, čo to vlastní. Že bej s touto, že ona je docela v pohode, že dobre, dobre. Tak sme išli z postoja a ja tak laxne, vieš, ak som s nej prišiel, ona chytal som si ju za grip. A iba som mu chytol a čajočka, jeb ty kokos, také osoto Gary mi najbala. Iba som sa rozpleštil o zem, hovorím, že fú, ty špindur, vieš, a teraz ťa zajem. No moja ma porobila, vieš. Ale však dobre. Aspoň je zábava. Partia sa tam vždy zjede, vieš, že povedal by som z takého toho stredného Slovenska, že niekedy chalani z Nitry dojdú, jasné, z Nových zámkov, z Bratislavy, ty kokos odšade, ale proste čo sa dá. A fakt, že dobré kolečka sa tam idú. A hlavne tým, že sa tam proste veľa točí, že veľa chalanov chodí, tak máš veľa nových sparingov kvázi, vieš, že není to, že by trénoval fúst tými istými. A dobre sa tam protočíš, takže si fúdaj, že skúšaš tie veci. Môžeme ísť do skočky? Čo povieš, nebolo zle, ne? Dobre, bolo super. Priebaň, kokote, džicesku. Takže kvalitne odmakané. Hej, dobre, no. Takže to, že výhoda, že sa to tak strieda, že tu sú aj nižšie opasky, aj ženy, aj všetko, takže keď si rozebaný, daj si s nejakým ľahším. No jasné, ne? Jasné. Ale... Paradoxne niektorí tí mladí, tí kokos sú takí divokí. A tie čajovičky tiež, tí kokos fakt smrť. Fuj. Dobre, ide nás prešku. Dobre. Vidíme sa. Adios. Iste, pane. Toto bola pičovina. Oh yeah. Kúkám. Zemíram. Zemíram. Toto si robím každú nedeľu, chápeš? Takto zle. Namiesto toho, aby som odpočíval doma. Nedeľa, deň odpočinku. Ale ne, ale teraz bude dobre, lebo idem za ženou. Aha, a pôjdeme s maličkým. No jasno. Na takú farmu, čo máš. Kurva, jak sa to volá? Hneď za Bratislavu, nevieš? Okay. Počul som o tom, keď ide smerom na Brno, hneď to prvá vesnica tam zatím, čo to je? Skalica? Ne, Skalica. Ešte ale... No to je jedno. Tak je tam proste taká farma, a tam sú kone, ovce a takéto, vieš, a ideme tam s maličkým. Nice. Aby sa tam vybehal, tak sa teším extrémne. Vybehaš sa aj ty. No, ja si tam láhnem niekam na trávu a môžem spať, ty kokos. Pekne, pekne.